to? To zastaramy się. Jasne. Mamy. Jak to dolko do nas nie pojedam, he? Na kajwoje! Czujesz? Staci. Między tym tylko... No čo je, stanete si vedľa seba. Nemôžem ťa ani objať, no. Počkaj, odchodím. Dúfam, že to natáča. A keď nie, tak...
Máme tu aj súboristov, takže trošku sú vo výhode. Ostatní pozbudzovať. Idem ja iba na začiatku. Ja som najmokrejší. Tam nám. Dobre. Idete? Pán zvukár. Je? Nie. Dobre. Dobre, tak poďte do kruhu. Krúžok. Je to veľmi jednoduché. Pravou rukou chytíme chlapa po pravej strane za klobúk. Zodvihneme a položíme na svoju. Ešte. A dva. A raz. A dva. A raz. A dva. Raz to je môj. A dva. Vrýchlime. A dva. Hop. A dva. Hop. A dva. Hop. Fajn. Ešte ľavou rukou, to ešte vyskúšame. Ľavou, no. Sú tu aj ľaváci niektorí, takže žiadna diskriminácia. 3 a raz a dva, raz a dva, hop a dva, ten pôjde preč a dva, hop a dva, hop a dva, hop a dva. Dobre, dobre, takže techniku máme, zatlieskame, ide to všetkým dobre, ja idem mimo krúžku, budem rozhodca. Pravidlá sú také, že kto pokazí, tak vypadáva. To vám poviem, budem vám hovoriť. Začneme pravou, stále iba pravou rukou pôjdeme dookola. Hudba nám do toho bude hrať. Prvá doba zodvihnem, druhú položím. Raz, dva, tri, štyri. Chytím a položím. Hop. Dobre, môžeme trieskať ostatní, pozbudíme. A hop, a dva. Hop, a dva. Hop. A môžeme zrýchliť. Ide nám to veľmi dobre. Hop, a dva. Hop. Dva, hop, a ideme, hop, to pokazí, vypadne, a hop, hop, takže tempo lepšie, hop, dva, hop, dva, hop. Dobre, obávam sa, že náš spevák, Ľubko, nie? Tak ktorý potom, jeden z vás? Hej, ty minule lepšie išiel, minulý rok. Hej, dobre, tak máme, deviatí, ešte skúsime pravou. Dávam však, myslím, že si nezobral. Raz, dva, tri, a idem. Hop, top, stop. Počkáme, všetci pravou. Dobre, jeden mne. Dobre, trošku to stiažíme, keďže vám to ide tak dobre. Pôjdeme 4 krát pravou, 4 krát ľavou. Budem vám ja zo začiatku, hej, do 4. 4 pravou, 4 ľavou. Začne pomaly, pozbudzujeme. Raz, dva, tri, a idem. Raz, a dva. 3 a ľavá ruka a hop a 2, dobrá zmena, 3 a pravá, hop a 3, 4, hop, napravíme ešte, hop, 4, dobre, Peťko, pokazil si tú tretiu pravú, ale držal si sa. Poďte do stredu, my musíme vždy tancovať v strede, tak aj vy musíte vždy v strede, aby diváci videli. Ostaneme už do kruhu, trojka. Nazeráme na seba. Hej, prísne pohľady, miavačania, už keď klobúkový bol, žiadne úsmevy. 4, 4, raz, 2, 3, a hop. 2, 3, a ľava, hop. 2, 3, 4. Hop, dva, tri, štyri, hop. Idem. Tri, dobre, skúsení borci, beriem do súboru. Štyri, a dobre, ďakujeme. Ďaká, výborné to bolo. Konkurs je v septembri. Dobre páni, vás si trošku nastavujem, aby vás videli diváci, poďte dopredu. Tak, proti seba, dáme sa do podrepu, hej. Bolia kolena? Tak iba trošku. Dobre? Prísny pohľad, chytím klobúk. Raz, dva, ešte vám poviem prvú cenu. Prvá cena je, že si môžete rozkázať na našu muziku, vašu obľúbenú pesničku.
Takže zatiaľ, keď budete klobúkovi, môžete kľudne rozmýšľať nad pesničkou. Raz, dva, tri a hop. Dva. Tak to bolo rýchle, ale dobre, dáme repete, to bol začiatok, keď sa už do finále chlapi dostali, tak už. Môžete sa vymente sa, nie? Dobre? Tak, lepšie. Raz, dva, tri a pomaličky. Dva, tri a rozbehneme. Dáva. Dva, tri. Sú tam ale technické problémy, ale ustojíme. Dva. Potlesk všetci diváci. Hop. Dva, tri, štyri. Hop. Dva, tri, štyri. A hop. A idem. Dobre, ďakujeme. Naozaj super to bolo. Zakladáme seniorský súbor, takže pohode. Muzika je tvoja, obľúbenú. Hej, chlapci, zahrajte dačo. Hociako. Dobre, ďakujem pekne, my pokračujeme v programe, ďakujem všetkým účastníkom. Nemohli ste podľa nás variť. Musí Mirike nejakú partiu. Nie.
jaj, mam se ještě ani raz nerozvalili. To jsme na chvěvu. To jsme na chvěvu čakali. Na písťu. Já vám dám telefon, potom zavolat. Jožku! Samarino dá! Chutí, že mají 50 minut na to, aby spravili náročné chutovo. Môžeme sa spýtať. Dobre, nemáte. Dobre. Takže ako vás on odstopne, oheň si robíte, fakučky rúbete, viete už ostatné. No, tak jasne. Koľko máš na to ty? 35 minút? Na čo? Na slaninku. Aby som nezavadzal. Nie, na menšie ešte. Nezle sa to. Pôjde. Len aby to nespadlo. Čo to je? Špehuňský aparát. Pôjde. Ja nevnievam. A už naberá rýchlosť. Pôjde. Dobne vás 10 minút, keď bude pred svojom trvánkovi. Že máte ešte 10 minút. Lebo za každú minútu naviac sa strhávajú body. Držím palce. Ďakujeme. Tak aj tam je závodná. Toto je závodná. No. Tak si počkáme, budete... Víno. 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 Neviem. Ale to mielo, hej? Víno. Kopi. Nie. Víno je zapriame, že to vidieme. Ak nemáte umelé podanie, pýtajte potom od degustátorov, hej? Normálne varí.
rýchlo, drevka na rúba, to pridáme preč, aby nám voda bola čistá. Prešli sme do šiatky hory. Tým som držala palce za to, že pani mi kúpa. Áno, trošku menej. Haluškách z Tureckej. Toto je 20. ročník, neuveriteľný a nádherný 20. ročník majstrovstiev Slovenska a Európy vo varení a jedení brinzových halušiek. Je tu niekto, kto bol napríklad na prvých majstrovstvách v roku 1995? Nájde sa tu vôbec taký pamätník ešte okrem napríklad Sveta Turčana, oca tohto festivalu? Asi ani nie, tešíme sa však to. Áno, nájde sa, dokonca áno. Zostaňte pri nás, o chvíľočku sa spoločne porozprávame, pretože v tejto chvíli ideme vychovávať úplne novú generáciu. A o tú novú generáciu sa postarali práve tu v Tureckej, pretože im navarili parádnu porciu halušiek. Je to konkrétne vraj 200 gramov, je tam trošička slaninky, je tam samozrejme parádna brinza a pravé nefalšované slovenské halušky plus trošku smotanky. Možno áno, to si necháme ešte tak v zálohe, že čo všetko sa do takých dobrých a typických halušiek z Tureckej dáva. V tejto chvíli by sme mohli za potlesku privítať naše decká, ktoré sa rozhodli, že idú súťažiť v tejto chvíli ako veľkí milovníci halušiek. Tak poďte sem k nám, deťurence, normálne nehambite sa, vy im zatlieskajte, aby nemali trému, však 30 000 ľudí teraz pred nimi a ahojte, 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 toto sú naši veľkí jedáci z Tureckej. O 20 rokov budete rozprávať, že ako ste prvýkrát v Tureckej v roku 2014 súťažili v jedení halušiek. Sadnite si, každý má túto rovnakú porciu halušiek. Takže ten, kto prvý doje, miska musí byť prázdna, zdvihne ruku, dobre? Vy, ktorí ste prišli teraz ústa, môžete mať plné halušiek. Až do prasknutia, dobre? Niekto mi volá, čo mám teraz robiť? Zruši. Odštartujeme. Dobre. Takže pripravíme sa v tejto chvíli. Ja tu mám stopky, hľadáme najrychlejšieho súťažiaceho, ktorý získava túto nádhernú cenu. Dítka naráta do 3, keď povie 3. Začíname jesť halušky, chápeme? Ja neviem, či jem do 3 a dám. Tak do 2,5. Prekonaj sa. A zo zadu či spredu? Spredu. 3, 2, 1, ideme, dobrú chuť. A poďme, vy fandite, toto je budúca generácia, ktorá o 20 rokov bude spomínať normálne na to, že ako jedla halušky v Tureckej. Jaká 200 budúca? Gramov tam majú. Hop, žujem, prehltám. A vy im tlieskajte, čo tam si, ja viem, že aj vy by ste si dali, ale povzbuďte, však to sú naši najmenší jedáci. Veľký pokles v Tureckej, nech až na Staré hory počujú. Pome, tlieskajte, nejakú muziku im k tomu pustíme, nech sa im tak dobre prežúva. Pome. Aj pani starostová vodičku vykladá, tak.
44 sekúnd, už jedáci tlačia. Viete, aký budete veľký a silný, keď pôjdete z Tureckej? Počkaj, teraz im nedávaj mikrofón, oni nemajú čas. Nie, neboj sa. oni radi jedia halušky. Ďakujeme veľmi pekne, decka, že ste prišli. Budeme mať aj pre dospelých túto súťaž ešte? Spravíme si, áno. Na pódiu nie, lebo oni tam všetko zároveň prebieha. Však vedľa popri tom, ako sa varia teraz netradičné halušky. Umáka v krčme a oproti si spravíme takú súťaž. Dobre, dobre ide. A máme tu Borisa. Borisa, ktorý vyzerá na riadného favorita. Čo ďalší mladý muž? Aho. Boris! Tak máme prvého. A vy, decka, v pohode dojedzte. Druhá paradnica. Výborne. A ešte máme pekné tretie miesto. Hľadáme. Dáme, áno, máme tretie miesto. Výborne, veľký potles. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. No, Boris, ty tu máš aj maminu pekné potles.